Zo srdca mi
Poroduj za nás, svätý Pavol, prvý pustovník, aby sme sa stali hodní Kristových prisúbení. Modlíme sa. Bože, vďaka Tebe dosiahol svätý Pavol, náš otec na púšti svetosť. Daj prosíme, aby sme sa na jeho rodovanie zdokonalovali v modlitbe a službe. A tak sa láskou približovali k Tebe, skrze Krista nášho Pána.
V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. I s duchom tvojím. Drahí bratia a sestry, touto dnešnou svätou omšou chceme ukončiť novénu pred slávnosťou svätého Pavla prvého pustovníka, patrona nášho pavlinského rádu. Tým trošku dlhším úvodom a spevom hymnu o živote svätého Pavla sme sa mohli preniesť ešte niekde do prelomu 3. a 4. storočia, kedy tento svetec žil a venoval sa tej svojej službe v modlitbe a v pôstoch, v odriekaní, takto zvelebujúc Boha. Ale nepripomíname si iba tie udalosti, ktoré sa udiali dávno pred pár storočiami, ale chceme aj dnes byť naplnení tým istým duchom, ktorý svätého Pavla povzbudzoval k tomu, aby za každých okolností, aj za tých najťažších situácií, zostal verný a vytrvalý v službe Bohu. Touto milosťou chcem byť aj my dnes naplnení a preto si vzbuďme ľútosť nad svojimi hriechmi, aby sme sa očistili od všetkého zlého a pripravili na toto slávenie. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa nad nami zmiluje Všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti. Yeah.
Modlíme sa. Bože, Ty si nášmu otcovi svätému Pavlovi umožnil dosiahnuť na púšti svetosť. Na jeho príhovor nám dožič, aby sme rástli v duchu modlitby a služby a láskou sa približovali k Tebe. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z prvej knihy kráľov. Eliášovi zaznelo Pánovo slovo. Odíď odtiaľto, choď na východ a skry sa pri potoku Karit, ktorý je východne od Jordánu. Z potoka budeš piť a krkavcom som prikázal, aby ťa krmili. Odišiel teda a urobil podľa Pánovho pokynu. Išiel a usadil sa pri potoku Karit, ktorý je východne od Jordánu. Krkavce mu prinášali chlieb a meso ráno a podobne chlieb a meso večer a pil z potoka. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Galatianom. Ja som skrze zákon zomrel zákonu, aby som žil Bohu. S Kristom som pribitý na kríž.
Už nežijem ja, ale vo mne žije Kristus. Ale život, ktorý teraz žijem v tele, žijem vo viere v Božieho Syna, ktorý ma miluje a vydal seba samého za mňa. Tí, čo patria Kristovi Ježišovi, ukrižovali telo s vášňami a žiadosťami. Ak žijeme v duchu, podľa ducha aj konajme. Ale ja sa nechcem chváliť ničím iným, iba krížom nášho Pána Ježiša Krista, cez ktorý je svet ukrižovaný pre mňa a ja pre svet. Lebo ani obriezka nie je nič, ani neobriezka, ale nové stvorenie. A nad všetkými, čo sa budú riadiť týmto pravidlom, pokoj a milosrdenstvo aj nad Božím Izraelom. A odteraz nech ma už nik neobťažuje, lebo ja nosím na svojom tele Ježišove znaky. Počuli sme Božie slovo. Pane se vámi. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal: Zvelebujem ťa, Otče, Pán neba i zeme, že si tieto veci skryl pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich maličkým. Áno, Otče, tebe sa tak páčilo. Môj Otec mi odovzdal všetko a nik nepozná Syna iba Otec, ani Otca nepozná nik iba Syn a ten, komu to Syn bude chcieť zjaviť. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinok pre svoju dušu. Moje jarmo je príjemné a moje bremeno ľahké. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, platí to tak, že v tej našej ľudskej prirodzenosti ako keby zapísané to, že my veľmi radi máme nejaký vzor, ktorý nasledujeme. Veľmi radi si vyberáme nejaké charizmatické osobnosti, ktoré potom sledujeme. Obzvlášť to platí teraz v týchto moderných časoch, kedy prostredníctvom sociálnych sietí môžeme doslova takmer každý krok nejakej známej osobnosti či celebrity sledovať. Platí to aj v duchovnom, aj v tom čisto svetskom živote. Ale nenasleduje sa hocikoho, ale iba skutočne osobnosť, ktorá má nejaký talent alebo nejakú charizmu, nejaké čaro. Pekne to vidno, keď si tak pozeráte niektoré kanály na sociálnych sieťach a zistíte, že prakticky každý sa tam môže prihlásiť a niečo tam nahrať, niečo tam zverejniť, ale sú videá, pod ktorými je možno 8 či 16, 15 zhliadnutí, veľmi máličko. Sú to ľudia, ktorí využili svoje právo, niečo tam nahrali a zverejnili, ale nikto ich nenasleduje, nikto ich nesleduje, nejaví o nich záujem.
pretože nemajú ani talent, ani dar, ani tú charizmu od Boha. Avšak Boh si v tom našom živote vyberá aj takých ľudí, u ktorých chce tú ich prirodzenú charizmu využiť na to, aby ich priviedli k nebeskému Otcovi, do Božieho kráľovstva. A to už od samého počiatku toho príbehu Boha s človekom si Boh takéto osobnosti vyberá. Napríklad Noého, Abraháma, Mojžiša, Gedeona, Saula, kráľa Dávida, Jana Krstiteľa. No a potom tak, keď tou históriou ideme, tak dojdeme aj k Pavlovi pustovníkovi, k patronovi dnešného dňa. Je to zaujímavé, že o ňom veľa nevieme, ale aká silná musela byť jeho osobnosť, ako veľmi silný musel byť príklad jeho života, keď si ho mnohí mnísi vyberali cez celé tie stáročia, až tisícročia a nasledovali príklad jeho života. Aká to musela byť silná osobnosť, keď dokonca aj jeden z najväčších učiteľov cirkvi, svätý Hieronym, si vybral práve tohoto svetca a jemu venoval svoje dielo. O jeho životopise napísal hoc len krátke, ale predsa len výstižné a plné duchovného odkazu to malé dielko, takú brožúrku. Teda vidíme, že musela to byť silná osobnosť. Zamýšľali ste sa niekedy, prečo si práve vyberáme tých známych influencerov a ideme za nimi, sledujeme ich život? Pretože v ich živote možno vidíme niečo, čo nám chýba. Uvedomujeme si, že majú talent, ktorý nám chýba, ktorý my nemáme. Že majú schopnosti, ku ktorým sa my len veľmi ťažko nejako dopracujeme. A keďže sa nechceme vzdávať nádeje, keďže chceme mať podiel na tom úžasnom živote, plného požehnania a šťastia, práve preto si týchto influencerov v modernom jazyku vyberáme. No a je zaujímavé, že aj Pavlíni, náš rád, kedy vznikol v 13. storočí, tak si nevyberá za svojho nasledovníka niekoho zo súčasných svetcov. Dokonca ani meno nášho zakladateľa, blahoslaveného Eusebia, sa nikdy nedostalo nejako do popredia. Tí mnísi, tí bratia, ktorí sa tam zhromaždili v tom kláštornom spôsobe života, tak si povedali, že musíme vybrať niekoho, kto má schopnosti, ktoré my nemáme. S veľkou túžbou po Božom kráľovstve a po Božej dokonalosti si vybrali práve Pavla pustovníka. A to je úžasné. A koľko veľa pokory ich to muselo stať. Akú ohromnú pravdivosť, kedy sa museli priznať k tomu, že niečo v ich živote chýba. A tak aj my mnohokrát si práve berieme Božie slovo, čítame si o Bohu a tých veľkých veciach, ktoré konal, práve preto, že aj my si uvedomujeme, že niečo ešte nášmu životu chýba a že veľmi potom túžime. Chceme vojsť do toho Božieho kráľovstva. Keď som hovoril napríklad o Jánovi Krstiteľovi, tak ten je takým pekným príkladom, lebo on tiež dokázal zhromažiť okolo seba nielen ľudí, ktorí potrebovali počuť pravdu o svojej hriešnosti, ktorí potrebovali byť ním nakopnutí, aby konali pokánie a hľadali Božie kráľovstvo, ale tiež priťahuje aj bežných ľudí, tých, ktorí túžili po múdrosti, ktorí túžili rásť, zhromažďuje svojich učeníkov. A práve dvaja z jeho učeníkov, Ondrej a iní z jeho učeníkov, mali tú milosť, to neuveriteľné šťastie, že boli v tom momente, kedy sa na scéne objavil Ježiš Kristus, Boží baránok. Mali neuveriteľné šťastie, že ho mohli stretnúť a že Duch Svätý tak nakopol ich srdcia, že oni si povedali, a teraz už Ján Krstiteľ pôjde do ústrania a my budeme nasledovať tohto Božieho baránka. Pôjdeme za ním. Keď sa Kristus na nich obrátil a opýtal sa ich, že čo potrebujú, tak oni sa ho opýtali jednoduchú otázku. Učiteľ, kde bývaš? Pýtajú sa ho, kde bývaš? A je to tam zapísané gréckym slovesom meno, meneis, ktoré znamená doslova a nie tak bývať, že mať niekde dom alebo byt, ale nachádzať sa niekde, ostávať niekde, trvať, byť prítomným. A práve na toto sa spýtali Ježiša Krista. Kde nájdeme také miesto, kde môžem byť stále s tebou? Kde ty budeš trvať medzi nami? Kde budeme môcť hľadiť na teba? Ukáž nám niečo také. A Ježiš Kristus povedal, poďte a uvidíte. A oni išli za ním, berie ich so sebou. A celkom isto ich nevovádza do žiadneho svojho tajného bytu, ani domu, ale berie ich na miesto, kde sa im ukazuje, že on môže byť Bohom s nimi, že môže byť blízko nich. Ukazuje im Božie slovo, Božiu múdrosť, Boží pokoj. A oni ostali a nič iné už nehľadali.
Aj toto je takou veľmi dôležitou výzvou pre náš duchovný život. Spoznať Ježiša Krista takto, ktorý je vždycky prítomný v mojom živote a ktorý mi chce dať to, čo mi svet nemôže ponúknuť. Slovo života, skutočnú múdrosť a ten pravý pokoj. Jeho učeníci už ostali pri Ježišovi Kristovi, nič iné už nehľadali. Keď by sme aj my spravili také rozhodnutie, Páne, chcem sa už držať Teba a nič iné už nechcem hľadať. V tom dnešnom úryvku z Matúšovho evanjelia sme si vypočuli taký chválospev Ježiša Krista, ktorý zvelebuje Boha za to, že skryl tieto veci pred múdrymi a rozumnými a zjavil ich maličkým. Mohli by sme sa nazdávať, že nejaká múdrosť alebo nejaká vzdelanosť je prekážkou preto, aby sme Boha objavili a že treba byť úplne jednoduchým, takým maličkým, doslova až nejakým primitívnym či sprostým človekom, aby sme uverili vôbec tomu, čo Boh hovorí. Ale to nie je pravda, práve naopak. K tomuto stupňu jednoduchosti sa totiž dochádza. A dochádza k tomu iba človek, ktorý je skutočne múdry, ktorý si uvedomuje vďaka tej svojej prirodzenej múdrosti, vďaka tým svojim schopnostiam, že nevšetko drží vo svojich rukách, že nevšetko môže ovplyvniť, že x situácií, kedy sa potrebuje iba skloniť, musí skloniť iba pred nejakým tajomstvom, ktoré mu nechápe. A kde nájde odpovede práve na tieto otázky? Kde nájde pokoj vtedy, kedy zažíva z každej strany nepokoj? A v tej svojej múdrosti ľudskej dochádza k tomu, že sa potrebuje skloniť v jednoduchosti a v tej takej maličkosti pred Bohom a hľadať Ho. Hlúpy dokáže nanajvyš niečo opakovať, ale múdry dokáže všetko prežiť a byť vnímavý na to, čo mu aj ten duchovný život prináša. Je veľké množstvo ľudí, ktorí žijú tak automaticky, alebo tak respektíve tak mechanicky ten svoj duchovný život a zužujú ho iba napríklad do odriekania modlitieb, do účasti na svätých omšiach, ale robia to ako takí duchovní remeselníci, bez nejakého zaangažovania. Ešte v nich totiž nie je tá jednoduchosť a tá maličkosť, o ktorej hovorí dnešné evanjelium. Ešte k tomu nedospeli, aby sa sklonili nad tým, že potrebujú tieto veci aj skutočne prežiť. Svätý Serafín, jeden z významných mníchov, predstaviteľom nízkeho života, kedysi povedal, že informácie o Bohu tie už má, už o ňom vie. Modliť sa to takisto vie. Postiť sa to sa takisto naučil. Dokonca aj konať dobré skutky vie. Len Ducha Svätého ešte nespoznal, neotvoril sa naň, neotvoril mu svoje srdcia. A práve aj preto sa vydal na cestu mníšskeho života, aby toto dosiahol. Aby z neho nebol iba nejaký duchovný remeselník, ale skutočne Boží syn, Boží duchovný človek a Boží syn. Svätý tento Serafín, ktorého som spomínal, hovorí o tom, že on prvne sa stal mníchom, bol obchodníkom. Pochádzal z obchodníckej rodiny. A tam sa naučil, že všetko musí prinášať zisk, že zo všetkého musí byť človek obohatený, musí niečo načerpať, niečo získať. Že obchod sa nerobí iba preto, aby sa niekto niekde postavil za nejaký pult a niečo predával, alebo išiel na trhovisko a tam zabil čas. Obchod sa robí preto, aby bol človek bohatším, aby niečo získal. A hovorí, toto isté som si preniesol aj do duchovného života. Z každej situácie, z každého jedného dňa chcem byť obohatený. A práve preto začal väčšmi vnímať Božie slovo, vnímať Boha vo svojom živote. Keď sa modlil, tak sa modlil preto, aby niečo získal. Keď túžil po pokoji, tak to robil preto, aby bol bohatším človekom. Keď konal dobré skutky, robil to preto, lebo chcel z tohto bohatstva rozdávať. Spoznal Boha a zistil, že všetko mu prináša zisk. Aj keď trpel, pretože to bol človek, ktorý bol veľmi chorý, mal príliš veľmi ťažký reumatizmus a každý jeden pohyb bol pre neho veľkou bolesťou, keď si kľakal k modlitbe, alebo keď sa modlil, keď čokoľvek vykonával, robilo mu to veľkú bolesť. Ale hovorí, všetko je pre mňa ziskom, kedy som sa otvoril na Ducha Svätého, kedy som sa stal skutočne Božím synom. A tak si berme príklad a prosme aj Pavla Pustovníka o to, aby sa za nás prihováral, aby sa aj z nás stali ľudia, ktorí sú skutočne duchovní, ktorí sa nenechajú o nič okradnúť z toho duchovného bohatstva, ktorí každú jednu situáciu vo svojom živote berú ako príležitosť. Každý človek je tu na našej životnej ceste preto, aby nás niečím obohatil.
aj keď nie je možno na tej istej úrovni, možno keď zmýšľa trochu ináč ako my, vždycky môže byť pre nás obohatením. Duchovný život nežijeme preto iba, aby sme živorili a nejako zatlkali, zabíjali ten svoj čas, ale preto, aby sme sa stali skutočne bohatými, aby sme sa dopracovali do Božieho kráľovstva. Nech nám k tomu dá silu samotný Duch Svätý, ktorého sme prišli aj my počas tejto svätej omše hľadať. Amen. Bratia a sestry, učeníci sa veľmi tešili, že našli Mesiáša a mohli ostať pri ňom. Prosme Pána, aby sme čoraz lepšie prežívali radosť, že môžeme mať účasť na svätých tajomstvách. Prosme za cirkev, ktorá je Božím domovom, aby v nej vládla láska, svornosť a jednota. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosme za predstavených štátu, aby medzi ľuďmi budovali dobré vzťahy a boli šíriteľmi pravdy. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosme aj za chudobných a biedných, aby naša pohostinnosť dokázala zmierniť ich núdzu a trápenie. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosme za seba samých, aby dobrý príklad každého z nás bol pre druhých povzbudením vo viere. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosme za umierajúcich, aby pokojne prešli bránou smrti a Pán ich voviedol do svojej blaženosti. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosme za priateľov a dobrodincov tejto baziliky, aby im naša matka, sedembolestná Panna Mária, vyprosila zdravie, Božú pomoc, ochranu a veľa milostí. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosme na príhovor svätého Pavla Pustovníka a Panny Márie, aby jeho príklad verného života a lásky k Bohu viedol všetkých veriacich, ktorí hľadajú pravdu a zmysel života. Prosíme ťa, vyslyš nás. Milosrdný a láskavý Bože, Ty si sa v Kristovi viditeľne zjavil medzi nami, príjmi naše modlitby a obdaruj nás duchovnými darmi, aby sme raz mohli bývať v Tvojom večnom príbytku skrze Krista, nášho Pána. Amen. Thank you.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Pane, aby v daroch, ktoré ti prinášame na slávnosť nášho otca svätého Pavla, ty si našiel zaľúbenie a my spásu skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Srdcia. Máme ich u Pána. Zdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobre a spásonosné, zdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista, podľa Tvojho večného plánu spásy prešiel vyvolený národ púšťou a uzavrel tam s Tebou zmluvu ako predobraz večnej zmluvy v krvi Tvojho Syna. On v plnosti času tú istú púšť posvetil, keď spolu s Jozefom a Máriou utekal do Egypta. Keď sa chystalo hlasovať nebeské kráľovstvo, Duch ho vyviedol na púšť, kde ho pokúšal od veky nepriateľ. A ukázal nám, že sme povolaní modlitbou a pokáním premáhať nás strachy zlého a kláňať sa i slúžiť jedine Tebe. Ty si dal okúsiť púšť svätému Pavlovi, aby si bol jeho jediným pokladom. Preto i nás vedie po ceste evanjeliovej dokonalosti a učí nás niesť na svojom smrteľnom tele veľkonočné víťazstvo Tvojho Syna. Pre tento dar Tvojej láskavosti so zástupmi anielov a svätých celej duše spievame chválospev na Tvoju slávu.
Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobroreči, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme a tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti zo vzdávaní vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Stanislava, jeho pomocného biskupa Jozefa, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať: Otče náš,
prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc. A my sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa, Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Thank you.
Modlíme sa. Pane a Bože náš, Ty si chcel, aby sa svätý Pavol občerstvil časným pokrmom a tak prišiel k Tebe. Pokorne ťa prosíme, aby sme sa živili svätými darmi a mohli sa tešiť z večného spoločenstva Tvojej slávy. Skrze Krista nášho Pána. Počujte oznamy. Dnes popoludní o 14.30 sa z príležitosti slávnosti svätého Pavla, prvého pustovníka, uskutoční aj požehnanie detí a po ňom pozývame všetkých do spoločenskej sály v kláštore na Pavlofest, aké príjemné popoludne súťaži a aktivít. Rúžencová pobožnosť bude len o 20. hodine. V dňoch od 18. do 25. januára je týždeň modlitieb za jednotu kresťanov. Na tento úmysel sa budeme spoločne modliť počas Mariánskej hodinky, ktorá je vo všedné dni o 17. hodine. Miestny spolok Slovenského Červeného kríža v Šaštine Strážach organizuje dňa 24. januára v kultúrnom dome Šaštín mobilný odber krvi, tradične nazvaný kvapka pre 7 bolestnú. Záujemcovia sa musia vopred telefonicky zaregistrovať na telefónnom čísle, nájdete ho na nástenkách. Vyšlo tiež nové číslo farského časopisu Hlahol zvonov. Za dobrovoľný príspevok ho nájdete na stolíku s tlačou v zadnej časti baziliky. Prijmite na záver Božie požehnanie, aby vám pomáhalo trvať v posvedzujúcej milosti. Je taký zvyk, že na slávnosť svätého Pavla I. pustovníka tiež sa delíme s tým jeho pokrmom, ktorý ho sprevádzal počas celého života, to boli ďatle, tak takisto si ich môžete potom vziať, tam ministranti stoja pri východoch, sa trošku ponúknuť a nabrať trošku energie, lebo celkom isto ste asi zmrzli, svätá omša dnes bola o čosi dlhšia, tak aby ste sa posilnili a neoslabli aj tak fyzicky na tej ceste domov. Páne s vámi. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom.